Krásny deň, milí priatelia. Toto sú horoskopy na obdobie od 4. do 10. augusta. Ako znie afirmácia, počúvajte pozorne, vnútri mňa aj okolo mňa vládne nebeský pokoj a mier. Barani, láska a vzťahy. Nadchádzajúce dni žičia spoločenskosti. Snažte sa maximum času tráviť s príjemnými ľuďmi, dobijú vám batérie. Práca, kariéra, financie. Na obzore je rozhodovanie sa. Pokúste sa verdikt učiniť vo vlastnej réžii a nie podľa toho, čo chcú iní. Zdravotný stav. Nepite príliš studené nápoje. Býci, láska a vzťahy. Prejdete osobnostným prerodom. Utlmíte vlastnosti, ktoré škodili vašim zväzkom. Práca, kariéra a financie. Zvažujte investície. Nedajte sa, ako sa hovorí, opiť rožkom. Zdravotný stav. Objaviť sa môžu tráviace ťažkosti. Blíženci, láska a vzťahy. Držte sa hesla, mlčať je zlato. Pri hádkach by vám z úst mohli vyletieť aj také slová, ktorými by ste zranili okolie. Práca, kariéra, financie. Máte v sebe toľko živej energie, koľko už dávno nie. Pustíte sa do nových víziev. Zdravotný stav, pozor na drobné úrazy nôh. Raci, láska a vzťahy. Osobné zväzky stagnujú. Polovička korektúru neurobí, je to vo vašich rukách. Práca, kariéra, financie. Na materiálnej pôde sa cítite nenaplnene. Buď vás nebaví samotná robota, alebo za odvedenú aktivitu nedostávate adekvátne peniaze. Ak treba, siahnite po zmene. Zdravotný stav, dajte si skontrolovať zrak. Levy, láska a vzťahy. Určitá dlhodobá zložitá situácia spojená so zväzkami ako takými sa vyčistí. A to je dobre. Vám spadne kameň zo srdca. Práca, kariéra, financie. Chyťte život za pačesy a pomyselný kompas bytia nasmerujte tam, kam chcete. Nespoliehajte sa na náhody. Zdravotný stav, starajte sa o zuby, máte ich len jedny. Panny, láska a vzťahy. Duchovné sféry radia, skvalitnite intímny život. V ostatnom čase štrajkuje. Práca, kariéra, financie. Ak túžite po veľkých zmenách, nevyčkávajte a pustite sa do nich. Zdravotný stav, pite viac tekutín, najmä čírej vody. Váhy, láska a vzťahy. Zmocnia sa vás pomyselné, šteklivé myšlienky. Dbajte na to, aby ste neprepadli pokušeniu, zvlášť v prípade, ak máte zväzok. Práca, kariéra, financie. Do vykonávaných aktivít sa púšťajte s úsmevom na perách. To je cesta k úspechu. Zdravotný stav, jedzte s mierou. Škorpióni, láska a vzťahy. Citové témy vás unavujú. Nie ste schopní alebo schopná riešiť ľúbostné problémy. Pokojne ich odložte na neskôr. Práca, kariéra, financie. Ak po niečom prahnete, nestačí snívať. Chyťte život za pačesy a spravte všetko preto, aby sa materiálna túžba pretavila do reality. Zdravotný stav, raz za čas si zmerajte tlak. Strelci, láska a vzťahy. Na obzore je stresový týždeň. Vo vzduchu visia spory a nedorozumenia. Neupadajte na duchu. Práca, kariéra a financie. Nesnažte sa iných preonačovať na svoj obraz. Vážte si pluralitu názorov. Zdravotný stav. Pod dohľadom majte metabolizmus. Kozorožci, láska a vzťahy. Pomyselný časopriestor investujte do blaha rodiny. Snažte sa utúžiť najbližšie nitky. Práca, kariéra a financie. Ak ste za ostatné dni na poli matérie tápali, hľadajúc odpoveď na otázku, čo vás urobí šťastným jedincom, teraz sa situácia zmení a vo vašom ja sa vyjasní. Zdravotný stav, pozor na žalúdok. Vodnári, láska a vzťahy. Osobné zväzky rozkvitajú. Dôvodom je, že do nich obe strany vkladajú dostatok pozitívnych energií. Práca, kariéra, financie. Či si to priznáte alebo nie, ste preťažená bytosť. Na pleciach toho máte neúrekom. Otvára sa pred vami týždeň, keď máte alebo musíte vypnúť. Zdravotný stav, oddychujte. Ryby, láska a vzťahy. Neriešte toľko minulostné témy. Prestaňte sa vrtať v energiách dávnoveku. Škodí vám to. Práca, kariéra, financie. Vzdelávajte sa, a to ľubovoľne. Vaše ja to potrebuje. Zdravotný stav, pozor na lumbálnu chrbticu. Za týmto magickým názvom sa ukrýva špeciálne upravený minerál, ktorý pokrýva jemná vrstva kovu. Kameň sa zahreje na vysokú teplotu, potom sa k nemu zavedie hmla vypareného kovu, čím sa vytvorí mystický a ligotavý povrch. Najčastejšie sa takto spracúva kremeň, ale aj rôzne druhy achátu.
Jagavý šperk je symbolom úspechu a bohatstva. Privoláva anielov prosperity. To však nie je všetko. Jeho spirituálna sila odráža negativitu a tzv. Jedovaté šípy. Zveľaďuje transcendentálne dary, schopnosť vnímať to, čo je pred bežným zrakom skryté. Aqua aura je aj komponentom, ktorý k človeku privoláva spriaznenú dušu. Dodáva pokoj a mier, cibrí sebalásku, sebaúctu a sebahodnotu. Jedinečný náramok objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.